Takže čaute ľudia, dneska idem sa pokúsiť vyhrať solo showdown so všetkými mojimi postavami, takže tu sú všetky moje postavy. No a môžeme hneď začať, samozrejme nezabudnite na like a odber, aby sme získali čím viac odberateľov, takže môžeme začať, ako prvá postava tu je. Koho mám ako prvú postavu? Pozrieme sa. A to je Bast, mám ho na max power, takže ideme hrať s ním. Dáme. Dobre, Ježin. A môžeme hneď dať. Takže, ako som povedal, nezabudnite na like a odber a ideme hrať. Uvidíme, že či sa podarí vyhrať solo showdown so všetkými mojimi postavami. Takže, máme tu Dynamajka, Edgara, ďalšieho Edgara. Nevyzerá to ako že tu zastreľavé. Toto, to je Dynamite, toho môžeme hneď ísť zastreliť. Tu je Edgar nejaký. Ďalší Edgar nás zabil. Takže prvý pokus s Bazom nevyšiel, boli sme 6. Takže pokračujeme ďalej. Poďme dať ďalšiu postavu. A to je Ježišop. Takže ďalšia postava je Shelly, takže poďme ho otestovať, ale dáme si skýňak tento. Tento skin. OK, nech sa na vás zapnúť. Takže ideme skúsiť Shellynu, akože Shellyna úplne prvá postava, ja ju mám dosť vyupgradeovanú, no uvidíme. Ale Baza mám na max power a celkom ma skladal. Takže je tu Shellyna, je tu Leon, Bo, ďalšia Shellyna. Dobre, zaujímavé. Poďme hneď vystredať. Ale niečo sa... Zase mi nejde stredať, neviem prečo. Takže hneď poďme hľadať debila, tu je jeden. Tak to chce. Dobre, takže je mŕtvý, tu je ďalší debil, ktorý nám jede máme. Takže môžeme ho skúsiť zabiť, ale radšej nebo tam je debil ďalší, ktorý má veľa, takže toho nebudeme zabíjať. On je tu a takže ho nebudeme zabíjať. Ale tu je ďalší, ostreľa po nás, takže ideme preč radšej. To je Shelly, da? Ale zabil toho Boa, čo je dosť zaujímavé. Dobre, poďme radšej preč. Necháme hajzlať, ak sa tam bije. Ale už zabijeme na prvú šutu. Dobre, takže už ma tu len traja. Takže uvidíme, dáme si ešte let's go get. Takže Shelly nás zatiaľ tu dáme stardropu na prvé. Dobre, ale nie, tu je debilkosť, ale je to moc debilosť, čo nás prv dotravuje, čo nám nedá. Tu je ďalšia Shellyna, zabijeme. Takže prečo to ostal presne ten debil, ktorý ho sme nechceli? Neviem, ale skúsime ho zabiť, ale to asi nepôjde. No a on nás zabil, keďže mal veľmi vysoké réty. No ale získali sme 8 pohárikov a boli sme druhý, čo je lepšie ako Bas. Dobre, takže môžeme ísť ďalšou postavou, nemáme niečo a máme tu túto stardropu. Nejaký sníh? A tak nič. Ale tu máme ďalšiu. Blingy. Dobre, dostali poháriky. Aj XPčka. Dobre, takže prečo sa mi tu furt zapína šok, neviem, síce, ale to neviem. Takže hneď dávame ďalšieho bravlera a to je Edgar, nemám ho veľmi dlho. No ale hneď ho dáme. A idem si s ním zahrať, takže uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Takže samozrejme nezabudnite na like a odber, už sa to povedalo najmenej milión razy, ale ja to poviem znovu, pretože taký som. No takže kto tu je Shelly a Bull. Dynamite. Dobre. Ale nemám na ňu veľmi vyšetrené. Takže
teda, jako rating, ja už som minul. Počkaj, to je to stojí. A bolí. Tak toto som zaskočal. Takže stačili za 10 a máme nezvedem pohľadom, ale vyšli sa do všetko za hovno. Takže odbere sa jeden pohárik. Tak poďme ďalej. Je tu Frank, ktorého mám nade. Ten ma sklamal asi iba raz. Takže uvidíme. Pokračujeme s Frankáčom. No poď. Takže je tu 8-bit, Jackie, Tick, Rosa, Shelly, no. Takže dalo by sa to, ale keď sme videli to, čo sa stalo s Edgarom, tak nejdem vraveť nič, ale dáme musíme zvariť. Dobre, takže to máme XPčko nejaké. Neviem to. Dáme ešte raz. Našujem tú benú muzíku. Takže povedz tu je moc debilos. Nejaký typek si tu nechal XP. Takže sme tu zatiaľ traja. Poviem aspoň rozbiť stenu, kým tu nikoho nenájdeme. To ma na Frankovi baví, že môže rozbíjať veci. Dobre, povedali, lebo nechce sa mi rozbíjať stenu. No dobre, tak poviem aspoň rozbíjať tu tieto krabice. Nie, tu rozbíjaj krabice. Frank nechce rozbíjať krabicu, neviem prečo. Najľahko do plynu. Takže už je tu všade plyn, ale nevidím, kde sú tí debili. OK, je tu Rosa, čo ostala. Ja netuším, kde je. No a zabili sme ju, takže Frank je prvý. Frank je vyhrali showdown. Čiže máme 10 pohľadov. Aj XPčka. Čo je dobré. A niečo sme získali, takže stavím ruku. Zaujímavé, takže môžeme to vypnúť. Tu sme niečo získali, to bude asi nejaká super Stardropa. Epic, dobre, to bude konečne škoda, že nejaký skin. Dobre, takže ideme vybrať ďalšieho a tu na rade je bot, ktorý má 10 rating a mám na jeho tento. Mne sa až tak nic nepáči, tak dáme klasický. Dobre, a ideme hrať. No uvidíme, že či nás bolo nesklame, alebo sklame. Takže neviem, či stihneme všetky postaviť v tomto videu, tak kebyže nestihneme, tak samozrejme bude part 2. Takže je tu 8-bit, Shelly. V každom je Shelly, dá. Shelly, dá. Čo nás to odpudzilo, či čo sa stalo? To je Shelly, no. To je Shelly, dá. Shelly nás nemôže zabiť. Ak nás zabije, tak nás aj. Takže sme umreli, netuším vôbec, kto nás zabil. No to nie je veľmi dobré. Umreli sme 6, jak s bažičkou. Ale máme tu zna poháriky, neodobralo nám to, ako je. Není som až také kruté. Dobre, takže ideme vyberať ďalšiu postavu a to je Daryl. Lebo sa nevidí. Takže môžeme ísť, dávame hneď play a uvidíme, že čo nás sklame Daryl. Akože zatiaľ sa nám veľmi nedarí vyhrávať, zatiaľ sme vyhrali len raz. Sprenka 8-bit, Bull, no. Tick. Mohli by sme to nejako dať. Už sme videli, jak sa udarilo s bazom a s takými dobrými rúkami. Aha, tu je nejaký kokot. Ne, ale máme 2-krát schopnosť.
To je dobré. Ale teraz momentálne nemôžem dať žiadnych Pikačov. Zváži sa. Dobre, dali sme ho našťastie. Zase si dáme toto a zase ho zvárime. Dobre, takže typek zase umrel, ale našťastie ešte není showdown. Schopnosť využíva showdown. Ale... Kde je? Počka, dáme si. Dáme si toto. No tu je hajzelnek. Takže... Není to máš taký zle. A tu je hajzelnek. Takže Daryl nás nesklamal a máme plus 10 pohárikov. Čo je dobré. Takže to je dobré. Takže máme tu ďalšie nejaké XPčka. Pozrieme sa aj, čo sme získali. 5000 coinov. Dobre. No takže urobili sme väčšinu chybu, takže trošku som sa pomýlila, dal som povedal, že to je strana postava, takže toto bude rýchlo zomretie, okej? Aj keď toto nepatrí moc do tohto videa, ale bude to rýchlo zomretie. Kde sú hajzlovni? Keď sa ho zabiť, prosím, zabývaj. Asi jedného zabije kámo. Neviem, nech ho zabije. To je taký debil, že vás nechce zabiť. To by už nechcel zabiť, keď sa budeš zabiť debilne. Haló, debilku, tu som. Takže debilák nás moc asi nechce zabiť, pretože môžeš to nás zabiť. V kľude, takže toto je dosť trápne. Ale neumreli sme prvý. Takže to je dobré, ale máme plus 4 poháry, keďže sme nerobili vôbec nič. Dobre, takže... Vystredáme hneď postavu a ďalší tu je Človec Bomb, sme už hrali. Takže tu je El Primo. El Primo, na toho mám veľa skýrov, ktorý by sme si mohli dať. A dáme si tohto. Áno, tohto mi dá, dobre. Takže ideme zahrať s El Primom a uvidíme, či to sklame, alebo nie. Takže je tu Rosa, Dynamite, Jessie. Dobre, takže... A umreli sme, takže nič moc. To bude nejaké 6. miesto, ale plus 2 poháriky, takže s El Primom sme to pekne dokadili. Takže... Dobre, povedať zase jednu postavu. Nita! Wow, Nita, ešte tu máme dosť veľa postav, takže asi Nita a potom ešte Bula. Máme za ním nejaký skin, asi nie. My sa pozrieme. Takže necháme klasický skin. Nita! Takže ak sa vám takéto videá páčia ľudia, tak nezabudnite podporu lajkov, odberov. Samozrejme. Dobre, je tu Daryl, Shelida, Colt. Dobre, takže ide to na trhu a tu zboríme a tu sa pokusíme, tam je Shelida, takže... Prečo ona chceme prafiť, čo to robí? No dobre, takže tam je niekto.
Neviem, či ho ideme zabíjať, ale asi hej. Áno. Ma dozva. Boost, jak sa volá? Nie som si istý, ale zdá sa mi, že gas. Nie? To je 8 bit? Nie. Môže byť 8 bit. A vystrali sme Macíka. Ale typ Mací zabil tyčka. Zabil Macíka. Dobre, takže Macík je príjemný. Takže Macík. Aj Macík má ochranu. Ale nie. Kde je to? A umrel! Takže Nita prekvapila a boli sme prví, získali sme 10 pohárikov. Dobre. Takže aj XP-čok dozmena. Aj túto Stardropu. Žiadny skill, ale prosím, skill. A blingy. Letí sme získali. Poď. A tam bude nejak. OK, cool. Let's go. Čo sme ešte získali? Ešte aj tu sme niečo získali. Dobre, takže ešte dáme jednu postavu a už to ukončíme, lebo by to zase bolo dlhé video. A to je Bull! Takže môžeme hneď dať. A uvidíme. Toto už bude posledná postava, čiže samozrejme nezabudnite si pozrieť aj part 2, keď vyjde. Dobre, takže je tam aj ďalší Bull a ten je presne vedľa nás, takže ho môžeme skúsiť zabiť. Dobre, takže Bulla sme zabili, ale už nás tu bije ďalší kot. Daj nám pokoj, ty kot. Počkaj, to je ten, čo nás zabil znovu, nie? Nie sa Bea zabila niekoho. Nie sa Oj, tu máme miliardy. Ale máme Dolphins. Dobre, už máme viacej. My sú tu na 4 a potom tu trochu video hneď máme. Takže Bull sa už takým páči. Showdown! Takže ďalšie sme sa prebrali do Showdownu. Jaká postava je ďalšia? Bea. Má menší rating jak vy, ale... Pôjde do plynu. A prehľa! Takže zase sme prví! Takže 10 pohárikov a Bull nesklamal. 10 XP. Dobre, takže ľudia, toto je posledná postava. Takže na budúce si dáme druhý part. Čaute.